Vždycky som túžila po elektrickej kolobežke, ale nemala som na to peniaze. Zmyšľala som, ako ju získať. Potom mám nápad. Kradnem kolobežku a budem mať kolobežku. Takže som išla do obchodu. Idete predávate tu elektrické kolobežky? Nie, nepredávame. Mohla by som si jednu vziať? Jak to, že to myslíte, ako vziať? No, ako... Prepačte, ale tady sa nenatáčí video. Jo, aha, prepačte. Aha, tak asi to troška odložím. No, tak som si pokecala s pani predavačkou, ktorá mi to jasne, že nedovolila. Tak som si vravela, vkradnem sa tam v noci a ukradnem tú kolobežku. V noci už spí. Lebo táto predavačka je vlastne majiteľka toho obchodu. Takže to je dobre. Zdá sa, že sa nezobudila. Dobré ráno. Nie, ona spí. Dobre, no počkať. No, oni vraveli, že tu vlastne elektrokolku nepredávajú. Tak som sa rozhodla, že by som mohla ísť do ďalšieho deň. Dobrý deň, teta, mohla by som si, je tu nejaká elektrická kolobežka na predaj za $1. Čo? Elektrická kolobežka? Nie, nepredávam. Tak asi nič. Ďalší deň. Ja. Kamo, proč to tu mají? No, dobre, tak čo, som šla do toho deň, predávate tu elektrické kolobežky. Prosím? A vy kto ste? Ste predavač? Čo? Nie, ja som len bezdomovec na ulici. Krisovke. A preto to je táto skrytka. Prosím, neničte to! Prečo? Je to na premoju, keď bude pršať! To bude na čo? Že keď bude pršať, hej, ale to je jedno. Fúzi, nechceš. To stegli. Tá maska extrémne svrbí. Dobre, tak som šla do ďalšieho obchodu. Dobrý deň, predávate tady elektrokolobežku. What? A to je Angličan, okej. A moja automaska strašne svrbí. Som šla do ďalšieho obchodu, kde som sa málom potkala. A neuveríte, kde som sa prebrala. Dobrý deň, pani doktorka. Dobrý deň. Počkaj, čo? Ja zlomenú nohu. Môžete mi prosím povedať, prečo ste mi to nezasadovali, aby som aspoň vedela, čo sa stalo? Nie. Vy nemáte zlomenú nohu. Vy ste spadli z elektrokolobežky. Čože sa stalo? Kde mám nohu? Dneska deje?